sua maggiore esperienza. Pán, už idem ti zobrať to slovičko, čo? Čo? Teraz sa usmievaj. Ukáže sa im. Áno, ale čo je rodičia. Ale to pomýl, že asi... Ahoj. Zapravdu, keď poviem, že neuveriteľne rýchlo ubehlo 60 prázdninových dní, ktoré boli plné neskorého ranného vstávania, plné pohody, plné slnka, vody, opaľovania, výletov. Tie slúžili vlastne na to, aby ste si oddychli a načerpali silu na to, aby ste dnes plný energie mohli prekročiť opäť brány našej školy. To si myslím nielen ja, moji kolegovia, ale samozrejme aj vedenie nášho mesta a našej školy. Takže mi dovolte, aby som medzi nami privítala pána primátora, pána Kamila Danka. Dobrý deň. Pani viceprimátorku, pani inžinierku Alenu Kazimírovú. No a vedenie školy, pani riaditeľku, pani magisterku Gabrielu Devnárovú. A samozrejme naše pani zástupkyňu pre prvý stupeň, pani magisterku Miroslavu Urbanovú. A pani zástupkyňu pre druhý stupeň, pani doktorku Ľubicu Kasanovú. Keď sme vám všetci prijali to, aby sme sa tu spoločne zdraví všetci zišli. Bohužiaľ, nestalo sa tak. V polovici prázdnin nás všetkých zastihla veľmi, veľmi smutná správa. A síce, že náš žiak, váš spolužiak, už nikdy nezasadne za našej hlavíc. Milé deti, milí rodičia, milí kolegovia, venujte prosím vás v tejto chvíli minútu ticha ako spomienku na nášho žiaka Alexa Devnára a zároveň mi dovolte, aby som v mene mojom, v mene našej školy, v mene všetkých mojich kolegov, v mene vás všetkých vyslovila rodičom úprimnú sústrasť. Chvíli už môžeme pokračovať a poprosím pani riaditeľku o slávnostný príhovor. Vážení hostia, pedagogický zbor, vážení rodičia, milá žiačka, milý žiačik. Leto a prázdniny sú už neodvratne za nami. Začala sa škola a ja verím, že ste si všetci dobre odýchli a do nového školského roku ste načerpali dostatok síl. Verím, že ste cestovali, videli cudzie kraje, navštívili svojich príbuzných a dúfam, že máte znova chuť do učenia. K tomu potrebujete mať solidné základy vzdelania, potrebujete vedieť využívať nové informačno-komunikačné technológie. Každý školský rok je pre niekoho z nás niečím výnimočný. Niekto odíde, niekto zasa príde. Čakajú vás dní, kedy budete musieť veľa pracovať a ukázať svetu, my na to máme. Ale čakajú nás aj riaditeľské voľby.
možno. A mnohé akcie, pravda, a tých zaslúžite. Milí žiaci, sú však aj chvíle, a nie je ich málo, ktoré nie sú obyčajné a ktoré sa jednoducho vedia zapamätať. Sú to chvíle čarovné svojou krásou, dlho na tieto úžasné zážitky myslíš a rád si s priateľmi pripomínaš. Dnes začínate dlhú a prekrásnu cestu poznania, pri ktorej si často zaspievate od radosti, ale možno budú i ťažké chvíle. Verím však, že vždy bude pri vás niekto, kto vám pomôže. Vám, milí žiaci vyšších ročníkov, chcem povedať malé prirovnanie. S vašim vzdelaním mi to pripadá tak, ako keby ste ním dostávali dom. Na vás bude záležať, aký si dáte do neho nábytok, či bude udržiavaný v čistote a či v ňom otvoríte okna pre čerstvý vzduch. Vážení rodičia, naša škola vytvára priestor na uspokojenie túžob vašich detí po vedomostiach a vzdelaní. Všetci máme rovnaké práva i povinnosti a spoločným vytvorením harmonickej komunity s jasne stanovenými cieľmi i pravidlami sa nám to určite podarí. Dvere na spoločnú komunikáciu máte stále otvorené. Želám vám, aby sa zdvojnásobili úspechy vašich detí a pridali sa k ním ešte ďalšie. Ďakujem veľmi pekne pani riaditeľke za slávnostný príhovor a poprosím samozrejme aj pána primátora Opavská slovnica páči. Všetkým pekný deň, pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, vážení rodičia, milí žiaci. Ja vám chcem zaželať v prvom rade to dobré zdravie, pretože skutočne ja som si doteraz myslel, že takéto želania na zahájovaní školského roku nie sú až také dôležité, pretože ste mladí ľudia, ale vidíte, život prináša také veci, ako už boli dnes spomenuté. Takže hlavne dobré zdravie. Tým, ktorí v lani alebo minulý školský rok ste nedosiahli také výsledky, ako by ste chceli, tak nech sa vám to tento rok podarí dohnať a naplniť. Tí, ktorí sa budete rozhodovať pre ďalšie zamestnanie, rozhodnite sa správne, pretože je veľmi dôležité venovať tomu pozornosť a želám vám, aby ste sa skutočne rozhodli správne, aby ste nikdy nemuseli ľutovať toto svoje rozhodnutie. Pani učiteľky, jednoducho, že budú dosť trpezlivé, aby ste to všetko zvládli. Mimo iné, ja si stále myslím, že máme jedný z najlepších učiteľov, keď nie najlepšie na našej škole, ale aj v širokom okolí. Takže vítajte medzi nami. Ďakujem veľmi pekne, pán primátor. Ctení pedagogickí a nepedagogickí zbor, vážení rodičia, starí rodičia, priatelia školy a milí žiaci. Škola je základ života. To je názov starého klasického zábavného poučného filmu, v ktorom si každý divák určite nájde poučné momenty použiteľné pre život. Čas letný prázdny sa dnešný mod definitívne skončil a tak aj my učitelia, aj my naši žiaci sa po tomto krásnom času znova stretávame. Začína nový školský rok a ja verím, že bude naplnený našich predsavzatí a plánov o budúcnosti. Dnešný dňom sa pokojný a povolí rytmu z prázdny sa mení na čumý pracovný rok. Pre väčšinu z nás je to všetko okolo v priestoru našej školy dobre známe a už sa tešíme na krásne príbehy zážitých z prázdny, ktoré si určite vyrozprávame. Samozrejme, nemôžem zabudnúť na vás, milí naši prváčikovia, ktorí vstupujete do týchto krásnych zoberných priestorov školy po prvýkrát. V tomto školskom roku budeme vzdelávať žiakov podľa inovovaného školského vzdelávacieho programu vo všetkých ročníkoch prvého stupňa a na druhom stupni ročníkoch 5 až 8. Triedne pani učiteľky v jednotlivých triedách budú. V prvom ročníku magistra Sklenárová. V druhom ročníku magistra Debnárová. V šiestom ročníku doktorka Šternová. V siedmom ročníku magistra Chladná. V osmom ročníku magistra Žnová. A v deviatom ročníku magistra Debnárová. Budú pracovať vychovávateľky Marcia.
Michala Palovi. Náboženskú výchovu bude vyučovať pani kaplán magister Salovský a asistentka učiteľa budú pani Žiakovičová a pani Dajnošová. Som presvedčená, že tieto očakávania docielime, lebo máme rovnaký zámer. Vzájomná spolupráca a dobrá komunikácia, na ktorú sa aj s kolegyňami teším, nám v tom isto pomôžu. Chcem vás ubezpečiť, že budeme vaše deti motivovať a pozbudzovať maximálne a súčasne k primeraným výkonom. Má naozaj aj vážne dobro, úprimnosť, obetavosť, spravodlivú lásku, ktoré dávajú životu pravý zmysel. Ukážme svojim žiakom, že si každú ich snahu naozaj cítime a pomôžeme im získať si odvahu, aby si s problémami vždy poradili. Vy budete našimi najmenšími žiačikmi, ktorých čakajú veľké, ale podstatné zmeny. Po prvýkrát sa posadíte do školských hlavíc a po prvýkrát začnete zvonenie školského zvončeka. Tento školský rok bude pre vás rokom mnohých zmien. Začnete sa učiť, písať a čítať prvé písmenka, spočítavať neposlušné číselka, naučite sa veľa zaujímavých poznatkov a spoznáte veľa zaujímavých ľudí. Vašou druhou mamičkou v škole bude pani učiteľka, ktorá vás bude nielen učiť, ale aj vychovávať a samozrejme ľudí. Oddychnutý a plný elánu do školy. V prvom rade mi dovoľte, aby som privítal našich prváčikov, ktorí vlastne to, čo vedia rozprávať, dajú teraz na papier a konečne slovo mama budú vedieť aj napísať, naučia sa počítať a rôzne nové veci, ktoré ich určite zaujímujú. Vlastne všetci ste tu vlastnou prípadu. A to si môžem všetkým môžem na svetlenie, ktoré je konstrukcie, ktoré je môžem si odložené, tak by sa vás poprosil, keď si dávam rozvojší pozor, pretože to pláne mám technické problémy, že som to mal úvod, a ktorý sa tisíčal, ktorý je úvod, ktorá bude čosto dokončená. Ešte raz mi dovolte vám pripomenúť, že nie ste len žiakmi tejto školy, ale keď reprezentujete či na kopom alebo kultúrny projekt, ak reprezentujete aj vôbec, čo som veľmi rád, že táto spolupráca je veľmi dobrá. Verím, že rodičia budú ústretoví a pomôžu pri organizácii školy aj pri rôznych projektoch, čo by vás nechalo deťom, aby nezabudali na tie tri zázračné slova, ktoré máme podpívené. Takže ešte raz mi dovolte, aby som vás privítal na pokolení roku 2018-2019 a ešte hlavne vám pre veľa zdravia. A takým symbolickým prestrihnutím tejto pásky vás pustila do vašej novej triedy, kde vás budú čakať určite krásne zážitky, kde budete naberať nové vedomosti, kde budete, ja vám želám, určite chodiť radi, s úsmevom, s radosťou a dychtiví po nových informáciách. My dneska púšťam a trieda je len vaša. Nech sa páči. Vy si vyberie to miesto, ktoré sa mu teraz zdá to najlepšie. A nastala si nájde drahý dárček.
budeme sa spolu učiť. Budeme sa spolu učiť písať, čítať a budete sa učiť veciam, ktoré raz budete v živote veľmi potrebovať. Každé ráno, keď sa zobudíte, tak vstanete s radosťou a poviete si, je to je fajn, idem do školy, hurá. Viem, že aj dnes sa veľmi pekne vysmívali a možno ráno, ak bol strach, ak bola taká obava. Takže všetko už pominulo a viete, že toto je miesto, kde sa budete cítiť dobre. A teraz ja poviem pár slov mamičkám a ocinkom. A vy si zatiaľ môžete kľudne vymalovávať, lebo tam je taká omalovávanka a máte aj pastelky pripravené. Veľkom nájsť. Vám predstavím, lebo tie moje slova som povedať. Budem vaša pani učiteľka Renka. Dobre? A vy budete moji žiačikovia. Budete žiačikovia, ktorí budú chodiť do akej triedy si myslíte, keď dáme tá čielka. Aká to bude trieda? Horelúčku. Kto vie, aká toto bude trieda? Zuzi. Včielková trieda toto bude. Usilovné, pracovité, takže vy budete taký. A kto bude v tejto triede usilovný? Ja to poviem veľa mien a každý jeden ten žiačik bude usilovný. Zuzka Gajošíková bude usilovná a pracovná. Zuzička, ja ťa srdečne v tejto triede vítam a budem sa na teba tešiť každý deň. Sa ti páči. Toto je tvoj prezentací. Ďakujem krásne. Ja ti ďakujem krásne za chvíľu. Ja ťa tu vítam a budem sa na teba každý deň tešiť. A dúfam, že bude to tak. A toto je tvoje. Toto je tvoje. Čiže deti s deťmi do budovy. Môžete im pomôcť, či so skrinkou. Skrinky, vás poprosím, sú pripravené, ale nedala som mena. Bude tam péro, len mi tam dopíšete, je tam, pokiaľ by si chceli, aby to bylo to dieťa samo, tak ten papier vás poprosím. A tiež by som možno ja si prosila, aby... 4, 4, ty sa neusmeješ. Pani učiteľka, aby si mi odpudila mojich prváčikov. Prosím vás o dochvíľnosť, čiže nedobehovať už po zvonení prvýkrát. No a my budeme mať 4 alebo 5 hodín, 4 hodina končí o 5.30 a 5 hodina končí o 4. Ešte tu mám, môžu si doniesť po sedách na stoličky. Od skrinky. Každý, teda oni nie každý, oni budú mať po dvojiciach skrinku na chodbe, kde sa budú vyzliekať a kde sa budú prezúvať. To budú nosiť, teda keď pôjdu dáme tomu náhle, to budú mať na krku, tam budú mať obedáry zavesené kajči. A keď budú deviatáci veľkí, tak potom sa im tie peňažky vrátia. Prezúvky už nech si zajtra donesú ráno, ešte vstúpia sem, takto obuty a my si to už potom vyriešime. Dobre, aj no, ale čo už. Takže jedno, budeme dať sa sám osobný, potom budeme vo dvojici. No. Takže rozvrh už máš zlačený, ale zhruba je tak. Čo som chcela? Môže on už tento týčinu. Áno, ona vám povie odkedy, dokedy. Takže, chce sa ešte niekto niečo opýtať, niečo som zabudla, alebo niečo vás zaujíma, čo vám mám povedať? Áno, pani družinárka a ja jej budem pomáhať, jasne. To si my vyriešime zajtra, no keď už pôjdeme na obed. Budeme chodiť von, tak budeme chodiť do telocvične, aj do tej telocvične a ešte aj v stredu toho kostolíka, takže... Všetky deti, ktoré prídu do 7.30, čiže nie len deti, ktoré navštevujú školský klub detí, a potom na obed začíname fungovať tých 11.25, keď sa skončí vyučovanie a fungujeme do 16.00. Nejaké činnosti a čakáme sa a všetci spolu odchádzame na obed 12.15.
keď aj starší druháci alebo tak budú končiť, tak potom poďme spolu všetci na dverám jedálne, musí ísť s nami, lebo nemôže tu ostať sám. Takže takisto musí ísť do tej školskej dálny sami a tam musí na lavičku počkať, kým sa ostatní najedia, budú to byť sami. Potom sa presunieme sem a urobíme a potom je samozrejme vzdelávacie činnosti, kde môže byť podpísať súhlas na prípravu na vyučovanie, tak možno. Ak nie, tak potom si ale každý rodič bude musieť zabezpečiť všetky tie sám a donesieť to sem a toto to bude. Takže to súhlasím, že